Nádherného dy videli diváci na PTSK v súťaži oštepárov a nielen od zahraničných pretekárov. Vicemajster sveta Čech Jakub Vadlejch dostal oštep na vzdialenosť 88,94, čo je skutočne svetový výkon. Ale pochlapili sa aj naši. Patrik Ženuch skončil tretí s výkonom 78,25, teda sezóny maximum. A Maximilian Slezák sa už dostal s osobným rekordom na výborných 75,76. Skvelý osobák sme videli aj v podaní našej juniorky v behu na 800 metrov. Súťaž vyhrala Mulugetová z Etiópie v čase 2,01,83, ale naša Gabika Gajanová dokázala zvládnuť súťaž za 2,03,52. A odniesi si vzácny skalp Alexandry Štukovej, ktorá meškala viac ako 2,5 sekundy. Čas Gajanovej je súčasne slovenský výkon roka. Ja musím povedať, že sa mi bežalo veľmi dobre. Možno to bolo asi aj tým, že som doma, že je to domáce publikum. Mám tu svojich rodičov a strašne veľa známych ľudí, ktorí ma pozbudzovali. Takže to si myslím, že môže za to, že som tak zbehla dneska, ale takisto. Aj v tréningoch na to vyzeralo už na dobrej ceste, takže chcela som stlačiť z toho svojho osobného rekordu a to sa mi podarilo.